Dobrodružstva malej líšky. Malú líšku má v lese každý rád. Je predsa taká zlatá, neustále niekde pobehuje. Rozbehne sa do húštiny a kričí tak, že vypláši všetky vtáky. Nemôžeš byť ticho? Pýtajú sa jej ostatní. Áno, môžem, keby som chcela, odpovedá líška. Pretože ja môžem robiť čokoľvek. Líška teda na chvíľku stichne a namiesto kričania začne pobehovať dookola. Behá okolo sobových nôh, až kým sa sob nepotkne a nenarazí hlavou o strom. Och, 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 apčí! Kýchne si sob so snehom na ňufáčiku. Nemôžeš prestať takto behať dookola? Áno, môžem, keby som chcela, hovorí líška. Pretože ja môžem robiť čokoľvek. Keď prestane pobehovať, zahryzne sa vlkovi do chvosta a ten ju ťahá po snehu. Juchú, to je ale zábava, až kým sa vlk nezastaví. Čo si myslíš, že robíš? Pýta sa nahnevane. Nedokážeš byť ani chvíľočku pokojná, aspoň na 15 minút? Áno, môžem, keby som chcela, hovorí líška. Pretože ja môžem robiť čokoľvek. Líška teraz oddychuje pred norou. Necháva sa unášať cvišťaním vetra medzi stromami a kochá sa pohľadom na snehovú prikrývku. Ja to dokážem byť pokojná a tichá, pomyslí si. Zrazu zbadá jasnočervenú loptu medzi stromami. Chcem tú loptu, rozmýšľa. Môže mať predsa všetko, čo len chcem. Preskočí zo pár skál. Spustí sa dolu zasneženým svahom a hovorí si. Úžasné, ako sa len zabavím s tou červenou loptou, budem si ju vyhadzovať do výšky. A beží ďalej. Červená lopta sa zrazu stratila. Začína sa stmievať a ochladzovať. Brr! Líška beží ďalej. Chce sa dostať domov, do jej teplej nory. Má to však jeden háčik. Nedokáže nájsť správnu cestu. Onedlho sa na oblohe objaví mesiac a hviezdy. Malá líška je už unavená. Je taká sama, vystrašená a premrznutá. Nie, zaplače. Prečo ma len moje labky zaviedli tak ďaleko? Spod kopy snehu náhle vykukne ospalá hlava. Ukáže sa had. Prestaň zavíjať, zasyčí had. Zobudila si ma. Prepáč, zašepká líška. Stratila som sa a je mi veľká zima. Chceš ma zjesť? Jasné, že nie, zazýva had. Poď do mojej skrýše, tam sa zohreješ. Ako si sa vlastne stratila? Čuduje sa had. Išla som za červenou loptou, hovorí líška. Potom zrazu zmizla a začalo sa stmievať. A ja som si myslel, že líšky sú múdre, vraví had. Veď to bolo zapadajúce slnko. Ľahni si a oddychuj, ja ťa zohrejem. Medzitým si vlk a sob všimnú, že líšky nikde niet. Hľadajú ju pod kameňmi i v kroví. Prezrú každý kút. Kde on môže byť? Pýta sa vlk. Kde sa tá podiela? Pridá sa aj sob. Pokračujú v hľadaní a dostávajú sa stále hlbšie do lesa. Na svítaní už sob nevládze a opiera sa o strom. Vlk zas leží unavený na zemi. Hľadali líšku celú noc. Myslím, že sa už nikdy nevráti, vzdychne vlk. Bola taká zlatá. Áno, a plná energie, hovorí sob. Pamätám si, ako okolo mňa vždy pobehovala. Mne sa zahryzla do chvosta, hovorí vlk. Prial by som si, aby to znova urobila. Náhle počujú slabé kašľanie. Vlk sa postaví a niečo zavetrí. Nadiaľ to, zakričí po chvíli.
Cítim líšku, týmto smerom. Odhadzuje kamene sneh a hľa, líška celá omotaná v náručí hada. Ach, tu si, drahá líška, vykríkne vlk. Ublížil ti had nejako? Spýta sa sob. Len som jej ponúkol nocľah, hovorí had. Tu, v mojom dome, teda kedysi to bol môj dom. Ďakujem, že ste sa zastavili. Všetci sa objali, poďakovali hadovi, ospravedlnili sa mu za zničenie jeho domu, pomohli mu postaviť druhý a už sa aj vracajú späť do ich časti lesa. Had podaroval líške svoj zelený šál, pretože trochu prechladla. Dovidenia, had, volá líška. Ó, akí sme takí radi, že sme ťa našli, hovoria vlk so sobom na ceste domov. Ako si len mohla takto újsť? Môžem robiť čokoľvek, tvrdí líška. Alebo vlastne takmer čokoľvek, dodáva po chvíľke. Zajtra sa budem voziť na tvojom chvoste. Ja sa na to chystám dnes, odpovedá sob. A tak aj bolo. Líška sa smeje a všetci sú šťastní. Dobrú noc.